Vítajte. Ďakujem pekne, pán profesor. No, ocitli ste sa tu u mňa tak viac menej akoby náhodou, nič som vás nevedel, dúfam, že sa dozviem viacej. Vaši kolegovia si pochvaľovali, že tu je ten správny chlapík. Povedz niečo o sebe. Volám sa Miro Gašparek a v prvom rade som veľmi rád, že tu môžem byť. Veľmi ma zaujíma to, ako zlepšovať tento svet prostredníctvom biomedicínskeho inžinierstva a inovácií v biológie a v dizajne tých živých systémov a živých buniek. A preto venujem sa genetickému inžinierstvu a matematickému modelovaniu týchto biologických systémov na Oxforde. Popri tom sa venujem ich biologickej bezpečnosti, tejto tzv. Syntetickej biológie na Stanforde. A okrem toho, keďže ma veľmi zaujíma ten prenos tých inovácií nie len v tej akadémii, ale naozaj aj do praxe, tak sa venujem aj tak podnikaniu a v tejto oblasti biotechnológií s takým malým startupom. Prečná kombinácia. Povedz si, už máte niečo vymyslené, aby som bojoval s vekom? Tejto oblasti sa priamo nevenujem. Je to veľmi zaujímavé, ale človek nemôže byť až taký širokospektrálny. Hovorím si, že sa na to príde čas, ale v tejto oblasti niečo vymyslené ešte nemám, takže to by sme sa museli pozrieť niekde k profesorovi Sinclairovi na Harvard alebo k nejakým iným ľuďom, ale je to zaujímavá téma. A čo bude váš žolík? Čo bude môj žolík? Môžem povedať niekoľko vecí a môžem povedať najprv toho, že čomu sa venujem ja vo svojom výskume na Oxforde, a to by som oddelil od toho, čomu sa snažíme venovať v našom biznise, v našom startupe. Poviem o tom výskume na Oxforde. A my sa venujeme takzvanému dizajnu a optimalizácii genetických obvodov. A že prečo, čo sú to tie genetické obvody? Tak máme elektrické obvody, normálne žiarovky, počítače, tranzistory, a tým, že dnes dokážeme upravovať a doslova tlačiť a čítať a vkladať cudziu DNA do rôznych organizmov a tak ich vlastne programovať, tak môžeme istým spôsobom robiť aj genetické obvody. A čo my sa snažíme robiť, sú dve veci. Jednak stavať komplexné a viac dokonalé obvody, aby boli spoľahlivejšie, aby napríklad dokázali brať isté signály z prostredia, napríklad signály toho, že bunka sa nachádza v blízkosti nejakého nádoru, a potom aby dokázali vyrábať nejaké výstupy, napríklad nejaké lieky na tie nádory alebo podobne. Toto je jedna tá časť. A tá druhá zaujímavá časť sú tzv. Mikrobiálne komunity. Totižto každá bunka sa nejakým spôsobom špecializuje, má svoje výhody a má svoje limitácie. A čo my sa snažíme robiť, je stavať ako keby celé konzorcia týchto buniek a celé tie komunity rôznych typov tých buniek a nejakým spôsobom ich ovládať, zase programovať, matematicky modelovať a potom to overovať v laboratóriu, aby plnili nejakú tú funkciu, ktorú chceme. A podobne ako ľudia. Jeden človek sám v tom nejakom podniku ho neurobí takým skvelým, ako by mohol byť, keď ich tam bude 100 rôznych s rôznymi schopnosťami a s rôznymi vlastnosťami, tak toto sa my snažíme robiť na tej malej škále. Výborná poznámka, pretože oni je na tomto ťažké to, že oni často nechcú. Oni sa nevedia úplne len tak jednoducho dohodnúť pre tie bunky, ktoré nerozprávajú a podobne. Je to komplikovanejšie, oni si musia nejak vymieňať tie molekuly a my sa snažíme chápať tomu, ako oni si vymieňajú tie molekuly a čo s tým robiť. A má to samozrejme množstvo praktických aplikácií. Teraz som zachytil informáciu, dokonca aj zábery v televízii, že muži, ktorí vôbec nechodili, začali chodiť. To je úplne fascinujúce. Ukazuje to, kam sa celá táto moderná disciplína biomedicínskeho inžinierstva posúva. Jednoducho pred niekoľkými rokmi by nič tohto nebolo možné. Ja som si nechal všade urobiť široké dvere, aby som s tým vozíkom mohol prejsť. Tak dúfajme, že nebudem musieť chodiť na vozíku. Takže to, čo robíte, sa týka každého jedného človeka. Myslím si, že áno. Mikrobióm sa týka každého z nás. Ale nie len v tom zmysle, že nám v našom tráviacom trakte žijú nejaké tie cudzie mikroby. Ale mikrobióm sa nás týka aj tým, že kopa tých mikrobov produkuje veľmi užitočné látky, ktoré my by sme nevedeli vyrábať synteticky, ale tie mikroby ich vyrábajú a používajú ich v kozmetike, v medicíne, ako antibiotika a podobne. A
aj to ich objavovanie a analýza je veľmi fascinujúce. Ale jedna vec, čo ma ešte viac na tom celom fascinuje, je nielen ten základný výskum, pretože základný inžinierský výskum je dôležitý, ale to, ako z niečoho, čo je len myšlienka, respektíve objav na laboratórnom stole, sa stane obrovská spoločnosť, ktorá pomáha miliónom ľuďom skrze vyrábanie nových liečiv alebo nových produktov. No, to je pekne povedané, ale povedz si, kde vznikne takáto myšlienka v mladom človeku, že by chcel tento odbor študovať? Ja som sa dlhé roky venoval fyzike a astrofyzike. Bol som na 7 medzinárodných olympiádach z fyziky a astrofyziky a všetci si mysleli, že pôjdem sa venovať tej astronomii, ale mňa vždy fascinovala aj medicína. Takže ja som chcel spojiť dve veci. Ja som chcel spojiť pochopenie biológie a medicíne a ľudskému telu a zároveň to kvantitatívne, ten kvantitatívny aspekt a chápať tým komplexným a komplikovaným procesom matematicky. A potom, akože takou extenziou by som povedal, že nechcem tomu len rozumieť, ale chcem pomáhať riešiť tie praktické problémy. Tie praktické problémy, toto je vlastne úloha inžinierstva, v tomto prípade bioinžinierstva. Čiže vy ste študovali v zahraničí, uh-huh, vysokú školu. Áno. Tam ste získali aký titul? Ja som vyštudoval biomedicínske inžinierstvo na Imperial College London, čo je vlastne jedna z najlepších univerzít na svete a špecializuje sa presne na techniku a inžinierstvo. A ten titul sa volá Master of Engineering, to je vlastne magister inžinierstva. Áno, tak je to trošku ináč ako u nás. A mnohí to majú tak, že ešte doma si urobia nejaký doktorát. Ja som mal to šťastie, že počas toho štúdia biomedicínskeho inžinierstva už v prvom ročníku som začal robiť výskum a konkrétne som sa venoval optimalizácii matematických modelov venujúcich sa liečbe ekzému. A čo bola vaša diplomová práca? Diplomová práca, dostanem sa k tomu, ale začal som sa venovať tomuto výskumu ekzému. To je oblasť nazývaná systémová biológia a od toho som sa dostal tej syntetickej biológii, takže potom som sa na Kalifornskom technologickom inštitúte venoval dizajnu syntetických buniek a potom na Stanforde ich ako keby skúmaniu prostredníctvom nejakých interakcií a následne som potom svoju diplomovú prácu písal opäť o tom ekzéme, ale o využití akoby strojového učenia na optimálnu liečbu toho ekzému, že keď to zjednoduším, že ako pacientom, ako na základe len toho, že keby si pacienti nejakým spôsobom vyhodnocovali závažnosť svojho ekzému a tú závažnosť na tej koži, ako by sme im na základe toho pre nich osobne mohli odporučiť personalizovanú liečbu. Že taký zaujímavý problém. Keď tak uvažujem, tak je to nie každodenný jav, že mladý človek sa takto rozhodne a povie si, ja nechcem iba vedieť o tom, ja chcem to riešiť, pomáhať ľuďom, aby sa mohli liečiť. Myslím si, že som mal šťastie v tom, že som mal fantastických profesorov a fantastických mentorov, najmä v Londýne. Ja som nikdy predtým, kým som neprišiel do Londýna, až tak nad týmto neuvažoval, že aké dôležité to inžinierstvo, prečo práve tá praktická aplikácia je dôležitá. Mal som fantastického profesora v predmete, ktorý sa volal Medical Device Entrepreneurship, že podnikanie s medicínskymi zariadeniami. On bol slávny v oblasti biomechaniky, ale zároveň robil svoje firmy a mne sa strašne páčilo v prvom ročníku na prvej prednáške prišiel. My sme mali taký predmet, ktorý sa volal bioinžinierstvo v praxi. A každý týždeň nám tam prišiel iný akademik porozprávať o svojom odbore. A keď prišiel tento profesor, tak prišiel a povedal, uvedomte si, že čokoľvek tu vymyslíte, čokoľvek, s čímkoľvek prídete, keď to zostane na vašom laboratórnom stole alebo ako software v jednom počítači, je to úplne zbytočné. Potrebujete, aby sa z toho stal reálny business plán, potrebujete získať do toho investície a potrebujete, aby sa z toho stal reálny produkt, ktorý prejde cez regulátorov a pomôže miliónom ľudí alebo niekedy aj malému množstvu ľudí, keď sa bavíme o vzácnych ochoreniach. Vidíte, takýto veľký rozdiel. Ja som začínal ako učeň, vy ste začínali tak vysoko. Takže dúfam, že to ďaleko dotiahnete. Ďakujem pekne. No, mal som šťastie a je to zároveň záväzok snažiť sa potom možno aj tuto na Slovensku nám pomáhať tento biotechnologický ekosystém, ktorý
kde myslím si, že máme veľký potenciál, ale značne ho nevyužívame, ho nejakým spôsobom posúvať dopredu. A ten doktorát? Nie, budem doktor filozofie, to je vlastne PhD. Akurát na Oxforde je to zaujímavé, že všade na svete sa to volá PhD, ale na Oxforde sa ten titul volá D-Phil, ako keby tak naopak. A hlavne si hovorím, že budem sa snažiť správať tak a uvažovať tak, aby ľudia bez toho, či budú vidieť, či mám ten titul, videli, že som vzdelaný a kultivovaný človek. Mám pre vás návrh. Až skončíte a budete mať prvé zamestnanie, tak sa mi ozvite, budete môjim hosťom. Ďakujem veľmi pekne, pán profesor, budem si to vážiť. Tak, výborne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Som rád, že sme sa stretli, mohli tento krátky rozhovor robiť. Veľmi si to vážim a všetko dobré vám prajem.